Dobrý deň, ahojte. Vítam vás pri už 8. vydaní online diskusie marketingov vplyvnený pandémiou. A môžete nás sledovať či už naživo tuto na Facebooku, alebo možno nás sledujete zo záznamu. V každom prípade táto diskusia je trošičku špeciálna, lebo je to naša posledná diskusia pod názvom marketingov vplyvnený pandémiou. Moje meno je Andrej Sauner, som senior konzultant v digitálnej agentúre Basta Digital. Náš plán na dnes, v prvom rade, ak chcete sledovať prezentáciu, ak chcete vidieť tie slajdy, ktoré budeme ukazovať lepšie, tak si ju môžete otvoriť priamo u vás v prehliadači. Nájdete ju na URL-ku bit.ly/8 online diskusia, všetko spolu, všetko malým. Ten náš plán na dnes začína takým rýchlym zhrnutím niekoľkých zaujímavých koronavírus marketing noviniek, to znamená lokálnych a svetových noviniek týkajúcich sa marketingu ovplyvneného pandémiou. Potom sa budeme rozprávať so Stanislavou Kučkou a Petrom Sklenářom z prieskumnej agentúry Tumius, ktorí tu už raz s nami boli. Porozprávame nám trošičku viac o zisteniach zo spotrebiteľského pulzu, ktorý sa týka nakupovania online. Potom sa k nám pridá môj kolega Jan Laurenčík, riaditeľ Basta Digital a certifikovaný Google Partners tréner pre oblast Skills of the Future. Dúfam, že som to povedal správne. A porozprávame sa trošičku o tom, čo sme sa za tie posledné dva mesiace vo výkonnostnom marketingu naučili v práci. To sme s niekoľkými desiatkami klientov. A potom také krátke finále, taký záver tejto našej osemdielnej série. Takže poďme rovno na tie novinky, aby sme nemíňali čas. Jedna taká zaujímavosť, ktorá sa objavila, pochádza od Escaniku, to znamená od spoločnosti, ktorá spravuje domenový priestor .sk, zverejnili nejaké údaje o tom, že akým spôsobom sa registrovali na Slovensku alebo na slovenské domény, ktoré súvisia s koronavírusom, covidom. Je tam taký zaujímavý skok, vidíte pred sebou ten graf, tak niekedy okolo 10. týždňa začal ten počet domén, ktoré súvisia teda s témou COVID-19 stúpať. A tam je potom v tých kruhoch sú vlastne najčastejšie používané výrazy v registrovaných domenách. Takže vidíte, že bol tam nejaký pík niekedy v marci, koncom marca. A odtedy vlastne ten počet novoregistrovaných domén, ktoré súvisia s témou COVID-19, klesa. Google Shopping zadarmo, to je taká správa, ktorá sa objavila už pred pár týždňami, bude sa týkať aj nás. Google zaviedol, alebo prisľúbil, že zavádza v USA a potom postupne aj vo zvyšku sveta možnosť dostať sa do organických tzv. Shopping výsledkov. Vidíte to tam v tom náhľade animovanom. Čo to znamená je, že ak máte e-shop a ak neinzerujete v rámci tzv. Product listing ads, to znamená tej shopping reklamy, tak sa tam viete teoreticky dostať aj organicky. Takí tí cynickejší z nás, ktorí sa v tej branži chvíľočku pohybujú, tak si hovoria, že na teraz zadarmo a že uvidíme, čo potom. Ale v každom prípade, ak máte e-shop a viete si dokopy správny typ tzv. Feedu, tak máte šancu možno, že na nejakú organickú návštevnosť aspoň dočasne bezplatne. Ešte jeden zaujímavý článok, na ktorý by som chcel poukázať, je od spoločnosti Russell Wordstream. Majú taký blog, rýchly, krátky, 11 spôsobov, ako sa dostať publiku bezplatne. Bez nich som vytiahol, to znamená, viete si upraviť váš Google My Business listing, viete do neho písať príspevky, viete publikovať blogy, viete ísť naživo na Facebooku, zorganizovať súťaž a potom je tam pár ďalších takých viac menej taktických nápadov, ale možno, že pre niekoho, kto už je vyhorety z komunikácie počas korona krízy, tak to bude nejakým spôsobom inšpiratívne. No, toľko na úvod a ideme vlastne na našu prvú tému a prvých hostí. V tejto chvíli by sme mali unmutnúť Stanku Pučkovú a Petra Sklenáža z prieskumnej agentúry Tumius. Vítajte, počujeme sa? Nie, ešte nie, lebo ešte máte mutnutý mikrofón. Tak. Je to OK, dobre. Je to super, vítajte. Pozdravujeme všetkých. Stanislava a Peter sa k nám pridali s témou, o ktorej sme sa už trošičku bavili pred pár týždňami. Realizujú pravidelný prieskum alebo sondáž, ktorá sa nazýva Spotrebiteľský puls a vlastne sleduje v čase vývoj nejakých nálad a vnímania spotrebiteľov na Slovensku.
Vychádza to, myslím, že alebo je to inšpirované nejakou americkou metodikou, takže sú tam údaje možno, že porovnateľné aj s prieskumami, ktoré vznikajú v iných častiach sveta. My sme sa dnes so Stanislavom a Petrom dohodli, že sa trošičku hlbšie pozrieme na niektoré časti výsledkov toho prieskumu, ktoré síce už pred tými pár týždňami aj boli k dispozícii, ale nie spracované do tejto podoby. A teda porozprávali by sme sa o tom, že ako spotrebitelia vnímajú vlastne nakupovanie online. Ja by som možno, že začal takou otázkou, ktorá sa týka, mali by sme pred sebou vidieť niečo, čo sa nazýva Word Cloud. Word Cloud je... Word Cloud je práve produkt využívania umelej inteligencie, ktorý súvisí aj s tou inšpiráciou, prečo sme sa rozhodli robiť tento prieskum pod vplyvom našich kolegov, takej spolupracujúcej agentúry, to sú Slováci, ktorí žijú v Spojených štátoch amerických. A je to v podstate analýza otvorených odpovedí cez umelú inteligenciu, čiže ako keby zgrupuje a zhromažďuje také najvýznamnejšie odpovede, ktoré sa na otvorenú otázku vyskytli v rámci toho prieskumu. A čo bola v tomto prípade tá otvorená otázka? Tá otvorená otázka bola, aké vnímate v súčasnosti bariéry, prečo vy osobne nenakupujete alebo nenakupujete viac potraviny online, alebo teda cez internet. My sme sa v rámci toho spotrebiteľského pulzu zaoberali mnohými vecami, ale práve ten sektor online nakupovania rôznych online fóriem, riešenia vecí nadobúda na dôležitosti, významnosti a využívateľnosti v poslednom čase a chceli sme vedieť, ako to je v rámci nakupovania potravín ako dôležitej časti súčasnej doby. No a to, čo bolo pre nás prekvapujúce, že tak ako v niektorých oblastiach ten online naozaj zažíva boom, nedeje sa to v rámci nakupovania potravín. Tam zhruba 8% ľudí nakupuje potraviny pravidelne a počas tohto obdobia koronakrízy ten pomer klesol na 5% ľudí, čo znamená, že ako keby v tomto momente sa podiel tých ľudí, ktorí nakupujú online potraviny, znížil. A preto sme chceli nájsť aj tie dôvody, čo sú tie bariéry, prečo ľudia online nenakupujú potraviny. Nie je to strašne kontraintuitívne? Teda, ja by som čakal, že neviem si predstaviť dôvod, pre ktorý by sa ten podiel v tejto chvíli znižoval. Je to niečo, čo sa dozvieme z tých odpovedí, alebo máte k tomu nejaký iný insight, že prečo teda ľudia vlastne hovoria, že nakupujú menej potravín online, ako nakupovali predtým? Tých dôvodov tam je viacej. Ja vyzdvihnem taký, ktorý deklarovanie nie je najpodstatnejšie, ale z psychologického hľadiska bude. Tí ľudia počas uzavretia sa v domácnosti potrebujú nejakú formu socializácie a ísť do obchodu je vyvetranie sa, aj keď teda nie je v takej ideálnej podobe, v akej by malo byť. Čiže jeden z tých dôvodov, nehovorím, že je hlavný, zasahla som teraz do toho vrecúška s tým takým ako keby pocitovým. Jeden z tých dôvodov je to, že naozaj potrebujú zmeniť prostredie a ísť si kúpiť veci každodennej spotreby je jedna z tých ciest, alebo jedna z mála z tých ciest, ako sa to v dnešnej dobe dá. To znamená, že to je možno insight, ktorý je zaujímavý aj pre iné predajne, ako pre potraviny. Že, a teda ja poviem za seba ako spotrebiteľ, že viem sa s tým veľmi stotožniť, lebo každý krát, keď som mal možnosť sa vybrať fyzicky teraz do obchodu, tak to bol taký malý svet. Tak som napočne, mal by som sa aj nahodiť a že vlastne, že pôjdem do lekárne alebo pôjdem proste kúpiť no, si rohy. Takže že reálne je nejaké väčšie percento ľudí, že vieme si to nejak kvantifikovať, že to ako často je povedzme, teda tento pocit, ako často sa vyskytoval v tých odpovediach. Keďže to sú otvorené otázky a nie sú na dostatočne veľkej vzorke, aby sa to dalo zmerať, tak je to ako keby momentálne len jeden z tých dielikov puzzle. Tak by sme vedeli povedať, že sa na to pozeráme úplne reprezentatívne. Samozrejme sa to dá, ale nie cez tento spotrebiteľský pulz. Jasné, to znamená, normálne by ste povedzme, že toto si vyzbierali na základe toho, by ste formulovali už otázky, ktoré by išli do väčšieho reprezentatívnejšieho prieskumu a tam by sme potom vedeli povedať, že ja neviem, 13% ľudí neobjednáva potraviny online, lebo sa tešia, že sa budú môcť vybrať to predajne. Áno, dá sa to takto povedať. Vlastne tie otvorené otázky slúžia na to, aby sme si nadefinovali tie možné dôvody, ktoré sa potom dajú verifikovať. Aj zmerať z hľadiska toho podielu. Znamená, že keď uvažujem ako marketer a uvažujem o komunikácii povedzme kamenných predajní, tak ako obzvlášť dnes, keď sa kamenných predajní otvára pre verejnosť viac, tak vlastne akoby je jeden z pocitov, alebo jedna z emócií,
ktorou môžu pracovať v tej komunikácii, je práve to, že poďte si užiť nákup, prevetrať butik, alebo čo je, že je to pocit, po ktorom zjavne nejaká časť ľudí túži. Určite áno. Určite to je tam prítomné. Vieme, že ľudia naozaj sa tešia na to, že budú môcť ísť aj niekam inam. Problematické, alebo teda málo využiteľné je to napríklad momentálne v predajniach, kde si ľudia potrebujú skúšať veci a ešte to nemôžu urobiť. Čiže napríklad tu by som ja očakávala, že ľudia tie nákupy odložia, alebo teda bude časť ľudí, ktorá odloží tie nákupy, kým nebudú tie podmienky priateľnejšie. Alebo teda reálne, také, že keď si idem kupovať niečo, čo potrebujem skúsiť, chcem si to tam vyskúšať a nie chodiť hore-dole s tovarom. Uh-huh. A čo boli nejaké také ďalšie dôvody, na ktoré ste pri tej V rámci tých potravín je veľmi dôležité to, že ľudia u nás potrebujú si ako keby ošahať ten tovar. Spoľahnúť sa na to, že to, čo si vyberú vlastnoručne, je to čerstvé. Týka sa to hlavne potravín typu meso, ovocie, zelenina, mliečne výrobky, mesové výrobky, čo ešte? Väčšinou tie čerstvé. No, všetky také, a pečivo samozrejme. Pečivo. Čiže tieto čerstvé potraviny si ľudia chcú vyskúšať a vybrať sami, čo v praxi znamená, že napríklad keby som ja bola obchod, ktorý ide zásobovať ľudí čerstvými potravinami, tak jeden z tých benefitov alebo jedna z tých vecí, ktoré by som tým ľuďom sa snažila doručiť a slúbiť, je to, že im vyberiem to najlepšie, čo sa dá. Ďalší z tých dôvodov, a takisto ešte tam na pozadí tohoto tej čerstvosti funguje aj taká bariéra, že keď mi to príde online, neviem, kto to chytal, v akých to bolo podmienkach, a takže ako keby sa mi tam nabalujú také tie neznáme, ktoré sa týkajú ľudského faktoru a tých podmienok toho, ako sa tie potraviny dostali do tej krabice, ktorá mi potom prišla domov. To znamená, že to sú také dva insighty, ktoré možno tiež sú využiteľné v tej komunikácii. A ja si myslím, že nechcem potvrdiť z istotou, že Tesco tak komunikovalo, ale mám pocit, že som niečo také zachytil. Ale to ešte pred to súčasnou krízou, kde sa vlastne zdôrazňovalo to, že ako niekto vyberá tie najlepšie kúsky, lebo áno, asi je to taká, teda obzvlášť v tých našich podmienkach, kde sme zvyknutí na to, že nám akoby šuchnú pomedzi jablka aj také nejaké hnilé a tak môže byť reálna tá obava toho spotrebiteľa, že keď si ja sám nepovyberám, tak nedostanem dobré kúsky. Hej, takže to je jedna vec. A druhá vec je potom, že možno to, čo spomínate v súvislosti s tým prístupom toho ľudského faktora, je, že komunikovať, že akým spôsobom je riešená hygiena, alebo že aké teda, že existujú nejaké procesy alebo postupy, ktoré ten obchodník má, kde ja neviem, každému ráno zmeria teplotu, všetko sa robí v rukaviciach a tak ďalej, a že teda, že nejakým spôsobom, alebo ja neviem, že sa prežiari germicidným žiaričom, alebo že teda dalo by sa asi v nejakej fáze toho nákupného procesu zdôrazňovať vlastne to, že teda aj dostanete dobré kúsky, ale aj dbáme na to, aby vám prišli bezpečne. A dalo by sa to ešte spojiť napríklad s tým, ja inak si takisto som zaevidovala to Tesco, v tej podobe, ako ste hovorili, a viem si predstaviť napríklad tú situáciu, v ktorej sa dneska ľudia ocitajú. To sú zasa dáta o tom, že čo sa dnes ľuďom nepáči na nakupovaní priamo v predajniach, a to sú napríklad občasné výpadky tovaru. A jedna z tých vecí aj v súvislosti s druhmi ovocia, zeleniny a podobných produktov môže byť napríklad teda to, že ich majú hneď, pretože oni keď prídu, tak do toho balíka sa dostanú a tým pádom eliminujú to riziko, že keď oni prídu do tej predajne, tak ich tam už nebudú mať alebo budú vypredané. Čiže aj s týmto by sa mohol pracovať. Super. A potom tam je tretí dôležitý faktor, a to je finančný faktor, samozrejme. No a tu ide o to, že jedna vec je, že ľudia majú pocit, že keď platia za donášku, tak si predražujú ten nákup. Museli by mať ako keby v tom nákupnom košíku niečo, čo je extrémne výhodné, aby sa im, aby bola tá platba za to doručenie rentabilná. No a s tým samozrejme súvisí aj to, že aj tí ľudia, ktorí chceli online nakupovať, sa nedostali k tej donáške včas. To znamená, že boli vybukované služby donášky na dni až týždne vopred. Viem, že bola situácia, že ľudia si chceli využiť napríklad Tesco online nakupovanie, ale teda najbližší termín doručenia bol 2 týždne od toho, ako to ten človek chcel kúpiť. A to je problém, ako keby nedostatočné zabezpečenie toho delivery. Medzi tým tá kapacita asi celkom narastla, že to sa dialo v tých
prvých pár týždňoch toho nášho lockdownu, že teda tie obmedzené kapacity, čo boli na vnášku, tak sa čakalo dlho. A ja som mal pocit odvtedy, že toto sa ako keby vyriešilo. Neviem, či konkrétne u tých veľkých hráčov, že Tesco a Deli, lebo to boli také najznámejšie značky, o ktorých sa vtedy hovorilo, aj, že Tesco dávalo termíny na mesiac dopredu. Ale teda tým, že kadekto iný začal donášať, tak toto asi je dnes trochu menší problém. No a potom ešte taký posledný faktor, ktorý trošičku súvisí s tým prím, o ktorom som hovorila, je to, že napriek tomu, že ľudia vnímajú nejaké rizika, tak ten strach nie je taký veľký, aby mali pocit, že ísť do obchodu je pre nich ohrozujúce. To znamená, že vlastne sa až tak veľmi neboja a majú pocit, že tie hygienické štandardy sú zabezpečené dostatočne a teda sa nemusia obávať. A to asi súvisí s tým celkovým nejakým tou mierou strachu a obáv toho, že ako sa ľudia v danej chvíli bojajú o svoje zdravie. Ja mám pocit, že teraz, keď ten náš klzavý medián je na tak nízkych hodnotách, že možno, že tento pocit ešte bude rás, teda ako by tá absencia tých obáv alebo tá dôvera v to, že vlastne je celkom bezpečné ísť von, že je celkom bezpečné ísť do potravín, že tie obavy jednoducho klesajú, že tých ľudí pôjde von ešte viac. No. A inak, keď sa tak rozprávame, mne stále napadajú ďalšie dôvody. No, povedzte. Ešte jeden dôvod, ktorý tam je spektrum toho tovaru, ktoré sa dá nakúpiť online. To znamená, že keby častokrát ľudia nevedia u jedného poskytovateľa nakúpiť všetky tie potraviny, ktoré potrebujú a tým pádom to musia kombinovať a opäť to súvisí s tým, že sa im predražuje napríklad to doručenie tovaru podobne. To by možno, že viedlo k takej úvahe, že ja neviem, keby existovala nejaká online tržnica, ktorá by vlastne spájala pod jedno doručenie sadu menších obchodov, že to by túto konkrétnu námietku riešil. Lebo viem si predstaviť to, že keď mám platiť donášku, tak ako je nepríjemné, ako musím zaplatiť 6 rôznym subjektom, pretože od jedného chcem syry, od druhého chcem víno, od tretieho chcem meso a teraz samozrejme logicky každý tú donášku si uplatňuje samostatne. Jasné, super. Veľmi zaujímavé. Dobre, Peťo. Dobre, vyčerpali sme tie zaujímavé dôvody, pre ktoré ľudia nakupujú ešte menej potravín online ako pred pandémiou. Nie si povedala, vlastne aj tie dôvody na strane spotrebiteľov a dôležité sú aj tie dôvody na strane poskytovateľov tých služieb. Sme vedeli, že vlastne ich za posledný mesiac pribudlo, povedzme, že desiatky tých poskytovateľov. Len samozrejme treba si uvedomiť, že všetci sú neznámi, že kým získajú aj to povedomie a dôveru tých spotrebiteľov, tak to bude trvať. A takisto Stanka spomínala nielen logistickú dostupnosť, ale aj technické vybavenie, že proste doručovať potraviny čerstvé, chladené, mrazené, už chce iné vybavenie a zatiaľ toto je schopné poskytovať povedzme Tesco a veľkí hráči, kým tí mali, aby transformovali do online, je to pre nich možno aj nemožné. To, čo teraz podstatné pre nich je, my sme sa bavili ešte predtým s Peťom, je vedieť, že túto situáciu sme zažili a že sa môže opakovať. To znamená pripraviť sa do budúcnosti práve na tú formu online predaja a jeho doručovania. A toto je presne tá situácia, keď väčšina tých hráčov môže premýšľať nad tým, ako to v budúcnosti urobiť. To je téma, u ktorej sa ešte vrátime aj v tom ďalšom segmente s Janom Laurenčíkom, lebo keď sme sa pripravovali na dnešok, o tomto sme sa bavili, že čo to znamená do budúcnosti, že tí, ktorí to dnes nestihli, lebo myslím si, že je veľa takých obchodníkov, ktorí jednoducho za ten mesiac a pol nestihli dobehnúť to, čo im chýbalo v tej infraštruktúre a teda neriešim len samozrejme tú onlineovú časť, ale presne aj tú logistickú časť, to, čo ste spomenuli proste, neviem, s dopravou chladeného tovaru a tak ďalej, že to musia byť ohromne komplikované veci pre niekoho, kto to teraz neriešil. Že či sa im to ešte oplatí robiť do budúcnosti alebo nie, takže tomu sa ešte určite dnes vrátime. Ideme ďalej, ideme vlastne na ten druhý náš okruh. Dobre. Dobre. Ešte možno k tomu online by sme mohli povedať, že ten potenciál tam je, keď sme sa pýtali na tú preferenciu ľudí, tak v čase koronakrízy 20% ľudí, čo pätina populácie, preferuje čisto nákup online s donáškou domov. Stanka v úvode spomenula, že 5% ľudí v súčasnosti to využíva, ale keď vidíme, že preferencia je aká, tak tam je vlastne... Ten aktuálny,
aktuálny potenciál je vlastne štvornásobný. Že keby vedeli obchodníci, alebo aspoň teda to je to, čo ľudia deklarujú, že to asi neznamená automaticky, že to je to, čo by ľudia robili. Aká tam je tá miera konverzie medzi tým, že keď 20% ľudí hovorí, že by to chcelo a bolo by to k dispozícii, čo myslíte, čo by sa reálne dialo? Že koľko z tých ľudí by teda to potom reálne využívalo? Keby bola 100% dostupnosť tej služby pre všetkých tých, tak myslím, že dosť vysoká miera. Hej, takže je tam vlastne... Dostupnosť služby, dostupnosť tovarov a šírka sortimentu od jedného dodávateľa by nemuseli kombinovať. Ten druhý okruh, o ktorom sme sa chceli rozprávať, sa vlastne týka toho, že ako sa vyvíjajú spotrebiteľské plány, že ako sa vyvíja to, že ako ľudia uvažujú o tom, že či budú nakupovať viac, alebo že či idú šetriť. A mňa v tých materiáloch, vlastne, ktoré zišli z vášho prieskumu, veľmi zaujalo to, že toto máte tento výsledok z dvoch meraní. A teda pre mňa bolo zaujímavé to, že keď som sa pozrel vedľa seba na tie dve merania, že vyzeralo to, že sa vlastne to nastavenie veľmi medzimesačne nezmenilo. To znamená, že aké je a prečo myslíte, že sa nemení? Obidve merania boli ešte počas pandémie. Jedno bolo v úvode a druhé bolo začiatkom apríla pred Veľkou nocou. A v obidvoch obdobiach ešte ľudia aj pociťovali ten strach vo väčšej miere, ktorý možno sa preukáže, že po skončení opatrení klesne. Ale to ich nastavenie počas toho obdobia bolo dosť silné na obmedzenie tej spotreby a približne polovica ľudí tvrdila, že svoju spotrebu najbližšie obdobie 3 mesiace obmedzí. Jeden z tých dôvodov je taká neistota toho, čo sa bude diať ďalej, čo bude môcť. Poviem príklad, hej. Budem môcť ísť v lete na dovolenku? Vyvinie sa to tak, že nakoniec nejaké peniaze bude zmysel mať minúť, alebo nie? Pokiaľ tí ľudia, ako keby strach síce klesá, to vieme z iných vecí, ktorých sme sa dneska nevenovali, ale tie obmedzenia a tie limity stále nie sú jasné, akým spôsobom budú zasahovať do reálneho života a do tej spotreby. To je jeden z tých dôvodov. Druhý z tých dôvodov, ten my vidíme na miere sporenia, alebo teda toho nastavenia ľudí voči sporeniu a do toho sa kombinujú faktory toho, že mnoho ľudí nemá plný príjem, muselo ostať doma a tým pádom reálne musí obmedzovať svoje výdavky, pretože jednoducho ich tie príjmy, ktoré v súčasnosti majú, nepokrývajú. Potom samozrejme časť ľudí prišla o prácu, ale to by v rámci toho celého balíka nemalo až taký dopad. Ak by som mala vyzdvihnúť, že čo je tým najpodstatnejším faktorom, prečo polovica ľudí je rozhodnutá celkovo nakupovať menej a obmedzovať sa a tretina ľudí minimálne tie väčšie od položky bude odkladať na neskôr, je naozaj neistota a obava o to, ako sa bude vyvíjať ich príjem. A taká otázka, na ktorú sme sa nepripravovali, ale budete merať spotrebiteľský puls aj v ďalšom mesiaci? Ako to máte naplánované? Chceli by sme ešte urobiť určite aspoň jedno meranie. Teraz najbližšie asi približne budúci alebo ten nasledujúci týždeň. Určite chceme májové meranie. Aj vzhľadom na to, a bude zaujímavé pozrieť sa aj na tú mieru, že ako rýchlo klesa ten strach, čo sa udialo s tou spotrebou. V podstate by to malo kopírovať toto druhé meranie do detailu, tie isté veci. A keď sa na to pozrieme, tak ak naozaj by 80% obyvateľstva obmedzilo svoju spotrebu, tak ja, keď si predstavím ako amatérsky ekonom, že aké to môže mať vlastne makroekonomické dôsledky, že to, tam sa bavíme proste o niečom, čo môže reálne znamenať vlastne obrovský prepad vlastne tej spotreby domácnosti. Takže to je asi parameter, ktorý ak sa nebude meniť k lepšiemu, tak myslím si, že pre mnohých podnikateľov bude naozaj takým silným signálom varovným, čo sa týka príprav na tie ďalšie kvartály, že ono to smeruje k také otázke, ktorá padá od začiatku vlastne tej krízy, a to je, že či tá spotreba sa len odloží, alebo ako keby úplne zmizne, že či tie veci, či tie nákupy, ktoré ľudia odkladali, že či sa bavíme len o tom, že ja neviem, v Q3 alebo v Q4 tú veľmi slabú Q2 dobehneme, a teda z toho, čo vy vidíte, tak smeruje to k čomu v tejto chvíli?
Určite to bude závisieť od toho sektoru trhu. Lebo napríklad, pokiaľ mali, príklad poviem, hej, rodiny plány investovať do dovolenky, ale nemajú istotu, či to budú vôbec môcť realizovať, tak časť ľudí si povie, OK, tak teraz si kúpim novú podlahu alebo čokoľvek idem investovať do domu, miesto toho, čo som mohol urobiť následujúci rok a podobne, ako keby prehodnotiť tie investície. A potom to budú pravdepodobne tí ľudia, ktorých príjem nie je ohrozený do takej miery, že by sa báli tie výdavky realizovať. Potom tam bude však skupina ľudí, ktorá je si v rámci toho príjmu veľmi neistá a u tých je veľmi pravdepodobné, že jednoducho nedobehnú tie výdavky, ktoré nemali teraz. Že to nebude len, že to bude teda buď len o odložení alebo o úplnej eliminácii tých výdavkov ako takých. Sú samozrejme sektory trhu, kde sa to dobehnúť nedá. Hej. Keď som mal ísť 6-krát do kina, tak nebudem chodiť každý deň, potom ako sa to uvoľní. To dáva logiku, samozrejme. Ešte sa chcem opýtať, na teda v oboch tých meraniach je také, tam bolo v tom prvom to bolo teda 1%, v druhom to bolo 2%, čo pri tých počtoch je nejakých 5-6 ľudí, ktorí hovoria, že budú nakupovať viac, že budú zvyšovať svoju spotrebu, že čo by ste hľadali za týmto číslom? To je v rámci štatistickej odchýlky, čiže to vôbec by som, brala by som to, že tie výsledky sú plus minus rovnaké. Uh-huh. Že sa to nemení. Veľmi som ale zvedavá na výsledky toho ďalšieho merania. Práve tým, ako sa vyvíja situácia v súčasnosti, ako sa otvára ekonomika, tak pokiaľ nedôjde k veľkému poklesu toho červeného baru, ktorý tam je pri tom následujúcom meraní, tak vtedy by to bolo pre mňa naozaj veľkým výkričníkom. Ak tam v tom následujúcom meraní tie zmeny nastanú smerom k tomu pozitívnemu postoju k spotrebe, tak si môžeme povedať, že všetko sa môže vrátiť plus minus do normálu. Nebola by som skeptická, aj keď teda ani prehnane optimistická, lebo naozaj to, čo je nedobehnuteľné, sa nedobehne. Ale pokiaľ tam bude pretrvávať stále tá opatrnosť, tak to výkričníkom je. Mm. Tak budeme sa na tie výsledky tej ďalšej vlny spotrebiteľského pulzu veľmi tešiť. Ja už dlho sledujem vlastne tu na Facebooku, viem, že aspoň čiastkové výstupy zverejňujete tam, to znamená, čo odporúčam každému, koho zaujíma, že ako to v tom ďalšom kole dopadne, aby vás sledoval tiež. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa pýtali a že ste nám pomohli sa pozrieť trošku viac hĺbky na tie zistenia. Sľúbili ste, že s nami ešte ostanete aj počas tej ďalšej debaty, to znamená, že ešte myslím si, že možno sa budeme počuť. Ja by som teraz chcel vlastne privítať mojho ďalšieho hostia, takého domáceho. Jano, potrebuješ si, a už máš aj ty mikrofón, takže vítam Jana Laurenčíka. Jan Laurenčík je digitálny marketer, je riaditeľ našej agentúry Vasta Digital a teraz dúfam, že to zvládnem, lebo už som to raz myslím, že povedal celé správne a teraz bude teda pokus to zreplikovať. Si certifikovaný Google Partners tréner pre oblasť Skills of the Future. Dobre som to povedal? Nepovedal si to dobre, je to... Opravná. Partners tréner, tam nemá byť, je to Google Certified Trainer a oblasť je Skills of the Future, takže... Čo sú to Skills of the Future? To sú všetky tie zručnosti, ktoré sa dneska možno že javia, alebo pred pol rokom sa javili ako zbytočné, alebo také futuristickejšie a dneska sa ukázalo, že sú veľmi dôležité. Poviem to na príklade učiteľov, ktorí pokiaľ nevedia pracovať s online nástrojmi, aby sa spojili s deťmi a aby ich nejakou zábavnou formou učili aj počas alebo koronakrízy, tak proste sa ukazujú, že sú možno že menej prínosní ako tí, ktorí tieto nástroje vedia používať. Takže tieto Skills of the Future nám umožňujú byť relevantní na trhu práce ešte aj o 3 roky a neskôr. A ty to aplikuješ momentálne počas tejto karantény, ako otec piatich detí, aplikuješ vzdelanie Skills of the Future v domácich podmienkach, hej? Áno, presne tak. Super. Ja som chcel Jana pozvať do tejto debaty kvôli tomu, že vlastne odkedy celá táto kríza vypukla, tak v agentúre dáme strašne veľa času tým, že sa pozeráme na tých klientov, s ktorými robíme. Pre nás sú tu reálne možno, že okolo 60 klientov a uvažujeme o tom, že
kto z nich by mal ako reagovať. A vlastne od začiatku sme prakticky robili pre klientov také aktualizované online marketingové stratégie pre toto obdobie. A teraz sa mi zdalo, že už prešlo dosť času na to, aby sme sa vedeli trošičku tak spätne ohliadnúť a vlastne vytiahnuť si z toho, čo sme robili, nejaké ponaučenia. Ukázalo sa, že niektoré z vecí, ktoré sme očakávali alebo ktorých sme sa bali, sa nenaplnili. Naopak možno, že niektoré veci v skutočnosti padnú hlbšie alebo dopadnú horšie, ako sme čakali. Takže tá dnešná naša téma s Janom sú vlastne ponaučenia, ktoré sme zozbierali v marketingu počas koronakrízy. Začneš, Jano, tým, že ukážeš niečo z toho, čo si pripravil? To, čo som pripravil, sú skôr odpovede na otázky, takže môžeš sa rovno pýtať a ja použijem slajdy. Dobre. Poďme na to, poďme sa baviť o tom, že na aké skupiny má zmysel vlastne tie firmy nezdeliť. Že teda, že keď sa snažíme nejakým spôsobom analyzovať, že na koho ako dolieha, teda tá, som povedal, epidemiologická, ekonomická situácia, tak čo sú tie relevantné skupiny, na ktoré sa oplatí dívať? Tak by som poprosil kolegu Daniela, že by mohol prezentovať slide číslo 17. Tam sú tie skupiny, ako sme sa teda inšpirovali zo zahraničného zdroja, zo spoločnosti Bain a Bain & Company. A teda z tých našich pozorovaní tie firmy, ktoré teda sú aj medzi našimi klientami, ale teda vidíme ich aj na celom trhu, sa dajú deliť do takých, ktoré táto situácia zasiahla veľmi a také, ktoré možno nezasiahla vôbec, alebo skôr v tom pozitívnom slova zmysle. A teda na tom grafe, ako teda vidíte, dúfam, že ho vidíte, tak tam sú dve osy, tá x-ová, tá vertikálna, hovorí o tom, že akú má tá firma nejakú finančnú silu alebo finančnú, z hľadiska financií, keď sa pozrieme na firmy, že akú má pozíciu na tom trhu, to znamená, že či slabú alebo silnejšiu, keď berieme do úvahy také veci ako marža alebo aké má ceny, prípadne akú má citlivosť na recesiu alebo celé ostatné finančné ukazovatele. A na tej ďalšej osi vidíme skôr uhol pohľadu taký strategický, to znamená, aký má tá firma podiel na trhu, aké má produkty v porovnaní s konkurenciou, akých lojálnych zákazníkov má a tak ďalej. No a keď si na tomto grafe tie firmy rozdelíme, tak v tých štyroch segmentoch sú firmy, ktoré majú aj z hľadiska financií, aj z toho strategického hľadiska tú pozíciu skôr slabú, tak im ostáva možno, že jediné, že buď narastú, alebo z toho trhu odídu. To je ten kvadrant vľavo dole. A aj s takými detailami možno, že čo treba robiť s nákladmi a s tým biznisom samotným. A na tom protipole v právo hore je segment firiem, ktoré z hľadiska financií sú na trhu silné a aj strategicky, čiže majú veľký podiel na trhu alebo majú jedinečné produkty oproti konkurencii a veľa lojálnych zákazníkov, tak takéto firmy naopak môžu za situácie, ako je koronakríza, skôr prejsť do ofenzívy, zaútočiť. A to znamená, že snažiť sa zvýšiť podiel na trhu, dokonca možno, že proaktívne akvírovať menších hráčov alebo nejaké súvisiace firmy, ktorým sa darí menej. Vidíme toto aj prakticky okolo seba, že keď sa teraz bavíme o tej kategórii, ktorá je teda aj finančne, aj strategicky silná, videl si ty v tej svojej praxi proste niekoho, kto ako keby bol nastavený na to chopiť sa tej príležitosti a nejakým spôsobom dnes zmysluplne využíva? Určite sme to videli na slovenskom trhu, teda už niekoľkokrát spomínaný napríklad Dedoles, ktorý navonok vôbec nepôsobil, že by ho táto situácia nejakým spôsobom zasiahla. A vidno to možno, že aj na tom, že pokiaľ boli schopní nakupovať reklamu v takom objeme, ako nakupovali, tak aj tá finančná sila v porovnaní s konkurenciou nie je malá. A naopak, čiže na takýchto vidno napríklad na spoločnosti Dedoles, že prešla do ofenzívy a nielen na jednom trhu, ale pokiaľ viem, tak na viacerých. A ten opačný príklad, akože niekto, do koho toto ako keby položilo, lebo na to nebol pripravený?
No tak tam ťažko menovať, tam to by bolo možno že aj nepríjemné akože menovať konkrétne firmy a zase možno do tých firiem až tak veľa nevidíme, skôr si myslím, že si to tie firmy možno že uvedomujú same, že zrazu boli nútení výrazne sekať náklady a takým spôsobom, že počul som o spoločnostiach, ktoré museli prepustiť polovicu ľudí a tak ďalej, že nechcem to možno že menovať, nie je to nič príjemné, ale asi tie firmy vedia same, ktoré sú v tomto segmente a tie ďalšie dva, ten ľavý horný, to znamená tie, ktoré možno že finančne nie sú úplne jednotky na trhu, ale z hľadiska podielu na trhu a takýchto ukazovateľov, tak sú celkom schopní, tak takýchto firiem je určite viac a videl som viacero takých, ktorí sa snažili nejakým spôsobom transformovať ten biznis. To sa bavíme o takých tých, ktorí povedzme zistili, že OK, že ja neviem, ten môj bežný sortiment sa teraz nedá predávať, alebo ja neviem, som zvyknutý predávať v kamenných predávaniach, ktoré sú teraz zatvorené a že pustili sa, ja neviem, že do roznášky, že to je také firmy si máme predstaviť v tom segmente? Presne tak, takí, ktorí predávali napríklad potraviny, ale do tejto chvíle nepociťovali potrebu predávať ich cez internet. A minule, myslím, sám Ondrišťák spomínal takisto jednu firmu, ktorá ich klientom, ktorá takúto transformáciu zrealizovala. A určite tam boli aj firmy, ktoré možno, že už aj online niečo predávali, ale nepovažovali to za nosnú časť ich biznisu. A po zatvorení nákupných stredísk to zrazu bol ich jediný príjem. Čiže vtedy sme videli viac takých príkladov, kde tá firma investovala do tej transformácie a trošku možno zmenila mindset a presunula prostriedky, ktoré bežne investovali do reklamy, skôr do online a posilnili tým ľudí, ktorí majú na starosti online predaj a tak ďalej. Videli sme také príklady aj medzi našimi klientami. Bodka. Vodka, to by ste teda, že teraz aj povieš konkrétne. Ja, čo som zachytil z tých debat na trhu, tak som zachytil viacero takých príkladov, kde vlastne také tie rýchle transformácie sa ukázali už po pár týždňoch neudržateľné. Že vlastne týkalo sa napríklad tých predajov potravín, že vlastne to v tých možno, že prvých dňoch, aj keď sme sa bavili o marketingu, tak jedno z takých ponaučení, ktoré prichádzalo z viacerých zahraničných zdrojov, bolo, že OK, že rozmýšľaš, že čo môžeš robiť teraz, že či teda môžeš, ja neviem, vyrábať masky, alebo že akoby nejakým spôsobom reálne proste transformovať tú svoju činnosť smerom k tomu, čo sa dnes dá predávať a čo je žiadané, ale v takom spätnom pohľade máš pocit, že také transformácie, že je niekto, kto ako keby sa týmto naštartoval do transformácie, ktorá bude úspešná a bude aj udržateľná, že teda, že ja neviem, asi je hlúposť povedať, že niekto začal vyrábať šidlúška, že teda už bude navždy šidlúška, to asi nie je ten prípad, ale že niekto, kto teda ako by pod tlakom okolností si tou transformáciou prešiel a že už dokáže to, čo sa naučil absorbovať a potom s tým fungovať ďalej. Neviem, či použijem správny príklad, ale ja som takú transformáciu videl a to nie je transformácia, ktorá bola neplánovaná, možno, že bola plánovaná, ale bola podľa mňa akože sprioritizovaná kvôli situácii a to je príklad z takého, to je taká kombinácia toho online a offline sveta a to je napríklad ten nástup elektrických kolobežiek Bolt v Bratislave, kde vlastne Bolt dovtedy v Bratislave fungoval skôr ako taxislužba a po koronakríze, po začatí vlastne nabrali na dôležitosti dve nové, jak to povedať, funkcie alebo dve nové prístupy, ktoré Bolt začal ponúkať v spoločnosti a to je roznáška jedla. Ale skôr som chcel povedať o elektrických kolobežkách Bolt, ktoré začali a využili túto situáciu, keďže taxíky boli obmedzené, nemohli premávať ľudí a zrazu bolo možné jeden z mála spôsobov, ako sa prepravovať po meste mimo teda vlastných nôh auta alebo mestskej dopravy, boli kolobežky. A ja som presvedčený o tom, že aj veľa ľudí, ktorí by za normálnych okolností túto službu nevyužili, tak ju využili
ľahko sa ju naučili používať, čiže si tú kolobežku odomknúť a použiť, zaplatiť kreditkou, hlavne takí, ktorí už predtým Bolt používali ako taxík. A som presvedčený o tom, že aj keď toto celé skončí a vieme, že už taxíky pomaly začnú premávať, tak veľa ľudí pri tých Bolt kolobežkách ostane, aj takých, ktorí by za normálnych okolností nič také neurobili. Príkladom som ja, keďže ja som skôr bol hejter elektrických kolobežiek v meste, lebo mi by to prišlo nebezpečné, keď sa premávali po chodníku. Ale keďže som inú možnosť nemal, tak som to využil a bol som z toho nadšený. Takže myslím si, že takýchto príkladov bude viac, kde firma v hodnom momente prišla s nejakým novým typom biznisu a ostane a bude sa používať. A narastol možno, že viac, ako by narastol, keby to spustili v bežnom období roka. Ešte sa chcem na jednu kategóriu opýtať a mám teraz na mysli hlavne sme klientov v cestovnom ruchu, s ktorými my robíme viacerými, kde v cestovnom ruchu vlastne cestovné kancelárie, hotely a tak ďalej sa dostali do situácie, že v danej chvíli veľmi nemohli predávať nič. Zas v tých úvodných debatách o marketingu pod vplyvom koronakrízy sa hovorilo, že na dobre, že mohli by predávať napríklad vouchery na budúce pobyty, ale je to niečo, čo si videl v praxi, že sa realizovalo, že povedzme nielen teda medzi tými našimi klientami, ale že celkovo na tom trhu, že videl si niekoho, kto v tomto dosiahol nejaké zmysluplné čísla alebo nejaký úspech, že teda naozaj ako by naplnil to, čo tie marketingové odporúčania z desiatok blogov a že teda, ja neviem, predával svoje budúce služby? Príklady som videl a skôr si myslím, že, alebo tam, takto myslím si, že kde to fungovalo, aj teda z dát, ktoré som videl, boli skôr firmy z oblasti cestovného ruchu, ktoré ponúkajú pobyty, ktoré nie sú takého charakteru, že si úplne môžeš vybrať, kedy sa udejú. Poviem príklad z oblasti kúpeľov. Máme v tomto segmente klientov, keďže to je jeden z tých našich, toto hospitality a travel, jeden z takých našich najsilnejších. A videli sme tam príklad kúpeľov, ktoré vyzývali ľudí, že nech si objednajú kúpeľný pobyt, skupiny B, to je taký ten, ktorý radí aj poisťovňa. A robili túto komunikáciu aj počas koronakrízy. A tieto pobyty sa naozaj rezervovali. A také príklady, kde by nejaký hotel ponúkal budúce pobyty, alebo by to úspešne som nevidel. Skôr som videl, že niektoré hotely úplne tú komunikáciu zmrazili a túto časť nákladov začali proste šetriť pre možno, že budúce použitie. Ale bolo to na tom, ten paradox, čo je na tom zaujímavé, bolo, že nebolo to tak všade, že povedzme tie kúpele, to máme aj na slajde číslo 14, neprestali komunikovať a veľmi pekne využili túto dobu, že komunikovali skôr veci, na ktoré sa ľudia môžu tešiť, keď sa kúpele znova otvoria. To znamená, komunikovali nejakú rekonštrukciu alebo nejaké nové veci, na ktoré keď potom po otvorení tam ľudia prídu, môžu ich zažiť. A to bolo zaujímavé, že nie všetci prestali komunikovať a niektorí to veľmi dobre využili, že akurát zmenili obsah a ako vidno aj na tých slajdoch, tak tie príspevky normálne boli celkom lajkované a obľúbené a dostali sa k tej cieľovej skupine. To bolo jedno z tých odporúčaní, ktoré tiež myslím, že veľmi široko kolovali, že teda ten, kto si môže dovoliť neprestať komunikovať, že by mal neprestať komunikovať, lebo nie každý to bude môcť dovoliť a že bude vlastne ľahšie a teda aj finančne lacnejšie získať ten komunikačný priestor. Máš takú skúsenosť, okrem povedzme týchto spomínaných dudinec, že niekoho, kto si povedal, že OK, že CPM, teda cena za 1000 zobrazení, povedzme reklamy na Facebooku je teraz, ja neviem, o 20-30% nižšie a to znamená, že poďme si teraz nakúpiť vlastnú viditeľnosť? Si ma zaskočil tou otázkou, popravde. Nič sa mi také nevybavuje. Ja som pri týchto kúpeľoch konkrétne som videl skôr to, že neprestali komunikovať, možno, že začali komunikovať ešte aj intenzívnejšie, a pretože to bol relatívne lacný spôsob, ako niektoré správy doručiť potenciálnym zákazníkom.
Ale čo sa mi na tom páčilo, bolo, že sa netvárili, že sa nič nedieje, to znamená, že v tých príspevkoch aj spomínali, že keď sa otvorí a tak ďalej, pretože som videl viacero firiem, ktoré komunikovali takým spôsobom, ako keby sa nič nedialo, že mali povedzme, že pripravený nejaký publikačný plán a vybrali z toho všetky tie príspevky, kde tie také zdú fázy, to znamená, že vyzývajúce ľudí na nejakú rezerváciu a tak ďalej, alebo nejaký nákup, a nechali tam len tú vatu, ale tvárili sa, že vlastne sa nič nedieje a bola tam proste vata, kde nič o koronakríze ani žiadne zmienky o tom, že fungujú v obmedzenom režime. Ja sa tú istú otázku opýtam inak, možno, že na to budeš mať ľahšiu odpoveď, že my sme v našej praxi zažili veľa klientov, ktorí teraz redukovali rozpočty. Ja mám tú informáciu aj povedzme od našich partnerských agentúr v rámci CD, v rámci agentúrnej aliancie, kde máme partnerov, také podobné výkonnostné agentúry z iných okolitých krajín. A prakticky všetci sa potýkali s tým, že projekty sa teda buď odložili, zastavili, zrušili, rozpočty sa zredukovali. Máme aj nejaký opačný príklad, že zažil si teda tú opačnú situáciu, kde by niekto povedal, že OK, že poďme teraz rozpočet navýšiť? Jednoznačne išlo o také firmy, ktoré fungovali vo vertikálach, ktoré v dobe koronakrízy vôbec nepoklesli. My máme príklad od nášho klienta, ktorý predáva veci súvisiace s drevom, to znamená tatranský profil a takéto veci. A takisto vieme o klientoch alebo o firmách, ktoré predávajú napríklad farby, laky a tak ďalej. Čiže čokoľvek, čo ľudia počas toho núteného home officeu, respektíve keď mali viac času doma, mohli robiť. A tam boli naozaj veľké nárasty. Dokonca také, že tieto firmy museli možno, že tie rozpočty, ktoré predtým navýšili, neskôr obmedzovať, lebo nestihali fungovať. Čiže toto je taký paradox toho agentúrneho života, že tak ako si vravel, máme okolo 60-70 klientov a sú z rôznych segmentov. Tie naše najsilnejšie vertikály sú financie, automotive, travel a hospitality, potom B2B, asi som niečo zabudol, ale máme niekoľko takých, kde máme viacero klientov a stýkame sa v tom sebavedomo. A je to zaujímavé, že pokojne sa mohlo stať, že dvaja kolegovia, teraz myslím skôr pomyselne sediaci vedľa seba, že jeden z nich má brutálny nápor, že má viacero takých klientov, ktorí sa tá kríza dotkla v pozitívnom slova zmysle a vedľa sediaca kolegyňa, ktorá má takých klientov na starosti, ktorí boli bohužiaľ proste v tom obmedzenejšom režime alebo všetky marketingové aktivity úplne pozastavili. Čiže skôr ide o to, že v ktorej vertikále ten klient pôsobil a naozaj boli aj takí, ktorí sa proste vymýšľali nové kampane a rozvíjali weby, lebo mali prostriedky a mali druhé Vianoce a niektorí dokonca aj lepšie obdobie ako Vianoce. Takže máme príklady predajcu spoločenských hier a hračiek, napríklad Albi. Tí mali, čo sa týka online predaja, keďže bol kamenné predanie zatvorené, tí mali de facto druhé Vianoce. A to sa týka ale asi skoro výlučne teda e-commerceových klientov, to znamená takých, ktorí vlastne Nie úplne, lebo takisto ten, kto predáva, klient, ktorý predáva drevo cez internet, tak to nie je e-commerce, to je niečo, čo tam väčšinou musíš zavolať a dohodnúť sa a tak ďalej, tak ďalej. A oni to potom roznášajú po Slovensku a títo nie sú e-commerce. Nebolo to podľa mňa výlučne vec e-commerce webu. Keď dochádzalo teraz s tým prehodnocovačkám rozpočtov, tak v akom horizonte si ty videl, že tí klienti väčšinou teraz uvažujú, že rušili sa veci na mesiac, dva s tým, že sa uvidí, alebo už si videl aj niekoho takého, kto povedal, že OK, že celý rok čakáme, že bude slabý, že meníme plány proste nielen na Q2, ale proste Q3, Q4. No, klienti uvažovali skôr v takých, možno, že v takom horizonte jedného kvartálu, čiže keď niečo pozastavovali alebo utlmovali, tak na 2-3 mesiace. Ale včera som absolvoval veľmi prínosný webinár, na ktorom sa zúčastnilo veľa ľudí z rôznych stredoeurópskych agentúr nášho typu. A tam prebiehala anketa, na ktorých sa ľudia z agentúr vyjadrili, že si myslia, že sa ten akože biznis vráti naspäť nie v trojmesačnom horizonte, ale skôr v
9 až 12 mesačnom, čiže toto boli také zaujímavé veci, že klienti skôr uvažovali tak, že na 2-3 mesiace pozastavia alebo utlmia tí, ktorí k tomuto pristúpili, ale viacero ľudí, a tam bola vzorka, myslím, že okolo 50 ľudí, tak mali skôr taký dojem, že to bude 9 až 12 mesiacov. Čo budeme svedkami možno, že menších výdavkov do reklamy a tak ďalej. Áno. Tak to myslím, že je celkom ladí aj s tým, čo hovorili pre chvíľu kolegovia Studnews, ktorí jednoducho hovorí, že tí spotrebitelia sú dosť nastavení tak, že teda tá miera poklesu, alebo ten podiel ľudí, ktorí chcú tie výdavky škrtiť, je taký veľký, že je nepravdepodobné, že teraz akoby mesiac na mesiac skokovo sa budú môcť tie veci dostať do normálu. Ešte jednu vec sa chcem opýtať, že bavili sme sa o tom, že ako reagovali vlastne povedzme naši klienti alebo toľko firmy na trhu, ktoré už boli marketingu aktívne. Máš nejakú skúsenosť, že sú firmy, ktoré sa teraz púšťali marketingovo do úplne nových vecí, že proste sa niekto ozval a povedal, že chcem robiť takýto nový projekt, lebo teraz je na to tá správna chvíľa? Takže ozývali sa firmy s rôznymi vecami, ktoré pôsobili možno, že ako dobré nápady a niekedy si ich rýchlo rozmysleli. Skôr čo som, ako som už spomínal, videl som, že viaceré firmy vyvíjali nejaké nové funkcionality vo svojich existujúcich weboch. Dobrý príklad možno sú automobilky a tam by som vyzdvihol dve a Škoda a Hyundai, ktoré spustili na svojich weboch virtuálny showroom, keďže nemohli otvoriť tie fyzické. A prišlo mi to ako dobrý nápad, lebo na rozdiel od celého toho trhu, tak aspoň mali čo komunikovať a posielo to relevantne na ľudí, ktorí v dnešnej dobe si chceli kúpiť auto, ale také, že by som videl, že by s nejakými úplne novými vecami, tak možno, že ty si budeš pamätať, ale ja som... Napadajú dve veci. Jedna, ktorú sme riešili len, myslím, že teraz, že včera, a to je klient, ktorý vlastne plánuje spúšťať live stream na produktovú prezentáciu ako náhradu za, myslím, že nejakú výstavu, na ktorú zvykol chodiť. To bolo jedno také. A potom ma napadla klientka, tiež to nie je úplne čerstvý príklad, a to je pár týždňov staré, ale z oblasti zdravia, ktorá vlastne išla spúšťať tie podcasty. To mi prišlo, že to sú také akoby nové marketingové aktivity, ktoré myslím si, že ani jeden, ani druhý by sa do nich určite nebol púšťal. Presne tak. To, čo si povedal o tom live streame alebo takom webinári, to vlastne išlo o naše odporúčanie smer ku klientovi, neprišiel s tým sám klient a skôr išlo o to, že viacero firiem, ktoré sa spoliehali na to, že budú rôzne veľtrhy, proste v Inchebe a tak ďalej, ako o nabídku, o záhrade a tak ďalej, o stavebníctve, tak tým, že veľa tých veľtrhov bolo zrušených, tak im akoby, že nechcem povedať, že ušetrili, lebo viem, že niektorým títo proste organizátori veľtrhov tie peniaze nevrátili, ale skôr prišli o tú príležitosť sa predstaviť tomu trhu, tak sme im odporúčali, že môžu také niečo zorganizovať ako webinár, pretože na tých veľtrhoch väčšinou tí ľudia, ktorí tam prídu proste popozerať si možnosti, keď povedzme stavajú dom, tak sa veľakrát tých vystavovateľov pýtajú otázky a teraz pokiaľ to nie je možné, tak je to možné nahradiť napríklad takýmto live streamom alebo webinárom. Chcem sa vrátiť k otázke, ktorú sme trošku otvorili aj so Stankou a Petrom už predtým na začiatku, a to je, že tie firmy, ktoré vlastne teraz, či už z technických, finančných alebo nejakých iných dôvodov nestihli akože naskočiť na nejaký vlak akcelerovanej digitálnej transformácie, že či sa im to teraz oplatí, že zoberme si, ja neviem, nejaký obchod s potravinami, ktorý jednoducho ten online predaj za ten mesiac a pol zmenu nestihol. Moje odporúčanie pre nich by bolo čo, že tá príležitosť ako keby ušla, alebo že je nejaký dôvod bez ohľadu na to, že či teraz obchody budú otvorené, proste naďalej robiť na tom, aby dostali ten svoj biznis online. Jednoznačne by sa nemali na to vykašľať, kvôli tomu ja si zase pomôžem tým grafom, ktorý som mal na slide 17, lebo pokiaľ ich konkurent, povedzme, ak sa bavíme o potravinách, začal predávať online a
celý ten vývoj toho konkurenta urýchlilo, a tak potom pokiaľ niekto na to nenabehol, tak sa veľmi ľahko môže stať, že tá jeho pozícia na trhu, alebo ten možno, že diferenciátor, že čo mal oproti konkurencii, tak strátil, respektíve konkurent na ňo v tom získal. Čiže dneska, keď budeme mať niekoho zo segmentu potravín, kto bude mať funkčný spôsob doručovania potravín domov, tak má určite nad konkurentami návrh. No a pokiaľ ďalšie firmy toto nebudú poskytovať, tak si myslím, že ak sa takáto situácia zopakuje, tak už potom budú mať ešte ťažšiu situáciu, ako mali vlastne počas koronakrízy. Takže určite by som odporúčal firmám tie veci, ktoré sa ukázali v tej ktorej vertikále ako funkčné, tak by mali čím skôr ich možno aj sprioritizovať, aj keď sa možno v najbližších mesiacoch nebude im zdať, že by bolo treba, ale by som im odporúčal to sprioritizovať a čo najskôr a tie nové funkcie dorobiť. Čiže či už je to o nejakom online predaji, ale aj o iných veciach. Skôr sa možno treba pozrieť na konkurenciu, na takých, ktorým sa darilo, a niečo z nich proste odkúkať. Paráda. Super. Ďakujem veľmi pekne, Jano. Ostal nám ešte pár minút. Bola jedna otázka, na ktorú ale už aj rovno písomne Stanka Stúmi zodpovedala. Niekto sa pýtal na to, že aké je charakteristické tej vzorky, na ktorej bol robený ten tunizácky prieskum, z ktorého sme citovali. Ja mám ešte pripravených pár slajdov na záver. Poprosil by som kolegu, aby išiel na tie moje slajdy, začínajúce sa s finále. Chcel by som povedať pár slov o tom, že sme avizovali, že vlastne táto dnešná online diskusia je posledná na ten marketing ovplyvnený pandémiu. Chcel som trošičku zreflektovať tých 8 týždňov, lebo je to vlastne 8 krát, keď sme takto v stredu vždy hodinu s hostiami viacerými medzinárodnými a potom aj domácimi sa bavili o tom, že ako reagovať na dnešnú situáciu. Keď sme si tak vyhodnocovali, že či a v akej podobe to dáva zmysel, a zbierali sme si vlastne aj spätné väzby, ktoré nám priebežne dochádzali, tak sme prišli s kolegami k takému záveru, že vlastne už teraz vidíme, že tá situácia s koronavírusom nie je ani na mesiac, ani na 2 mesiace, ale možno, že tak ako povedal pred chvíľočkou Jano, že ten horizont, s ktorým uvažujeme aj my v agentúrach, je teda určite oveľa dlhší, a že tým pádom sa nám zdalo, že vlastne toto už nie je marketing ovplyvnený pandémiou, ale toto už je jednoducho marketing, že to je ten tzv. New normal, takže sme si povedali, že ak chceme ďalej komunikovať o marketingu, tak nemá až tak zmysel teraz už ďalej akcentovať vlastne tú súvislosť s pandémiou. Takže sme si povedali, že tak ako sa hovorí v kasíne, že vtedy treba odísť, keď máte na stole veľkú kopu žetonov, že to urobíme aj my, a že týmto dnešným vydaním vlastne marketing ovplyvnený pandémiou uzavrieme. A na tom ďalšom slajde, ak mi to kolega posunie, tak vidíte to, čo by za nás malo vlastne marketing ovplyvnený pandémiou nahradiť. Neviem, či to bude z toho obrázka dobre vidieť, ale málo je to od našej dvornej ilustrátorky žijúcej v Berlíne, od Lucie Lukáčovej, extrémne šikovnej, a zobrazuje to ako keby rôzne mediatypy a strávnika pred nimi, takže ten náš nový formát by sa mal volať marketing obedu. Marketing obedu, tak ako sme teraz vždy v stredu o 11.00 robili marketing ovplyvnený pandémiou, tak chceme vždy v stredu 11.30 robiť taký trošičku kratší formát. Mal by obsahovať také zhrnutie noviniek aktuálnych marketingových relevantných, najmä pre tú oblasť výkonnostného marketingu, ktorá je pre nás ako agentúru najzaujímavejšia. A potom by mala nasledovať debata s jedným hosťom, či už marketerom, podnikateľom, alebo niekým, kto má čo povedať vo všeobecnosti k biznisu. Tá úvodná epizóda, ktorú ešte budeme propagovať, a teda budeme aj predstavovať toho nášho hostia, tá bude budúcu stredu. To znamená, ak sa nemýlim, je to 13.5. a už nie o 11.00, ale o 11.30. Zatiaľ tým robíme v mnohých home office-och, tak mohol by to byť pre vás taký spoločník k obedu. A
samozrejme, tak ako teraz, tento obsah dávame von aj ako videozáznam na Facebooku a takisto potom ako podcast, takže aj marketing obedu bude podcastový. Ak chcete byť upozornení na marketing obedu, ak chcete vedieť, že aké budú témy, aké budú hostia, môžete sa buď prihlásiť do newslettera Vastatým slúb, keď budete na náš web, tak nájdete na každej stránke takú možnosť odoberať náš newsletter. Takisto by ste nás mohli sledovať na Facebooku a mali by ste sa tie informácie dozvedieť tiež. Ja by som sa veľmi pekne poďakovať aj mojim dnešným hosťom, všetkým trom, to znamená Stanke Búčkovej a Petrovi Sklenářovi z Tumius. Ak tu ešte s nami sú, môžete zakývať. Neviem, možno to už vzdali, ale teraz v strese. Náš tlačítko na odmietnutie. Neodmietli sa, ale vidíme ich. Ďakujem veľmi pekne aj Stanislave, aj Petrovi. Ďakujem veľmi pekne môjmu kolegovi Janovi Laurenčíkovi. Samozrejme, ďakujem aj všetkým kolegom a kolegyňam v Basta Digitalu, ktorí s týmito live streamami pomáhali. Hoci to nevždy vyzeralo úplne profesionálne z pohľadu toho diváka, tak po technickej stránke to bola celkom makačka, dosť veľa sme sa naučili, nakupovali sme rôzny nový hardware a tak ďalej. Takže ďakujem veľmi pekne a dúfam, že sa k nám pridáte aj na úst týždeň, tentokrát už na marketing obedu. Pekný deň.